Ahoj Viktoriáni, vítám vás u dalšího podcastu Red and Blue. Jsme rádi, že se vám podle ohlasů předchozí díly líbily a proto jsme se rozhodli v tom pokračovat a jsem velmi rád, že naším hostem je Marek Bakoš. Ahoj Marku. Ahoj Václave, čau Viktoriáni. Těším se aj já, že můžem prispět nějakým tým názorom do zpříjemnění vašeho dňa. Jdeme na to. Dan Kolář prozradil takovou zajímavou historku s tebou. Ruch Chořov před zápasem Evropského poháru, rozcvička den před zápasem, a, nebo v den zápasu přímo jsem dokonce. Jsem si rozsekl hlavu, alebo rozbil hlavu, jo? To bylo. Je to pravda, nelhodlám. Ale je to pravda, dokonce já jsem tam ani nefiguroval jako hráč, protože jsem mal stop za červenou kartu na Schalke a tím pádem jsem nemohl v Polsku hrať a byl jsem tam vlastně s týmom jako s partiou a absolvoval jsem trénink předzápasový s tým, že jsem mal asi tři štichy z toho. Co na to říkal trenér Pavel Vrba tehdy? Trenér si odfúkol z pohledu toho, že jsem aj tak nemohl nastoupit do zápasu, ale tehdajšie rozcvičky byly zaujímavé, protože sa nominoval člověk, který na obědě musel popriať celému týmu, po případě povedať nějaký vtip alebo něco podobné a to nikdo nechcel, takže tie rozcvičky, respektive tie hry v tých rozcvičkách boli niekedy podobné tým zápasom. Dan práve zmiňoval, že ste pořád o něco soutěžili, o něco hráli a že i, a teď v úzovkách, hloupá rozcvička před zápasem měla náboj a nikdo nechtěl být ten, kdo prohraje. Presne tak. Párkrát nasraný hráč odišiel z rozcvičky, pretože sa mu tam niečo nepodarilo v tej hre, sa mu niečo nevyšlo a už nebolo možné, aby zvrátil ten stav, aby vyklzol z toho obeda, z toho priania na tom obede, takže tie rozcvičky bývali zaujímavé. Řekneš nám konkrétne? Spomeneš si na niekoho, kdo to prosím neunes a odešiel naštvaný, že vám před obedem bude musieť popřát? Ja si vybavujem nášho kapitána Horvio, nasral sa, odišiel a potom to bolo malo fantastickú kultúru na tom obede, takže pobavil celý tým. Nebolo to často, ale keď si to zobral Horvi za slovo, tak ten obed bol zaujímavý a vtipný. Na co ešte spomínáš? Nejakú historku, ktorú ešte fanoušci neslyšeli a co sa stalo, ať už pri tréningu, po zápase, pred zápasem v kabine, niečo neobvyklého? Teraz prší, je čas, kedy stojí veľa vody na ihrisku a boli rôzne sásky, rôzne strižby, kedy sme museli skákať do tých kaluží a robiť blbcov zo seba, kto prehral. Ja si pamätám v Turecku na sústredení, kedy som musel skočiť do kaluže, ktorá mala, ja neviem, 10 metrov a bolo to na jednu stranu zábavné, na druhú stranu, keď robíte blbcavý, tak nie je to pre vás. Takže i Marek Bakoš sa dokázal naštvať? A tak Marek Bakoš sa dokázal pravidelnejšie naštvať, či už v tých rozcvičkách, alebo v tých nejakých prehratých hrách, pretože keď hráte, občas aj prehráte, takže ono sa to stávalo i mne a poviem pravdu, nebol som s tým veľmi stotožnený a takedy aj nahnevaný, frustrovaný. Protože teď si v roli asistenta trenéra Viktorky. Kdyby se tě stalo, že se hráč v den před zápasem nebo v den zápasu zraní při rozcvičce, při bagu, roztrhne si hlavu a přijde za to a řekne trenére, já asi nebudu moc rád. Jak by si zareagoval dneska? Tak je to velmi specifické a teraz to dokážem trošku viac pochopit z pohledu toho trenéra, protože vy připravujete ten tým na z pohľadu toho trénera, ktorý to musel zažívať v minulosti. Tréner Vrba, kedy s nami musel fungovať do určitej miery, mávali sme špecifické rozcvičky a musel to všetko preglknúť. A na druhú stranu bol podľa mňa rád, lebo pestoval v nás nejaký boj proti prehrám, proti tomu, aby sme sa nevzdávali a už aj na tých rozcvičkách, keď sa o nich bavíme, tak sme to podstupovali a bolo to nie moc mienené na to z pohľadu súbojov a z pohľadu nejakých takýchto vecí, pretože to ste na rozcvičkách nechceli, to ako tréner na rozcvičkách nechcete, že aby sa vám hráči tam zrážali, aby sa proste pripravili na ten zápas z pohľadu fyziologického ale u nás to bolo tým, že sa občas to zranenie stalo a pár zošitých hlav, ale myslím si, že nestalo sa nikdy to, že niekto sa zranil v nejakom súboji, alebo že by si roztrhol čelo a nemohol by absolvovať zápas. To sa myslím si, že nestalo. Ja som si hledal tvoju váhu, ako hráč si měl 76 kg.
Jak si na tom dneska? Vlastne skoro 2 roky potom, co si ukončil profesionálnu kariéru. Váha je zaujímavé číslo, pretože keď som prišiel do Plzne, tak som mal 76 kg, presne v roku 2009, myslím 6. mesiac, keď som podpisoval zmluvu. A vtedy som mal 76 kg. Keď som končil, tak som mal asi 82. Čiže za obdobie 10 rokov som pribral nejakých 5 kg, či už veku, alebo že mi bolo asi veľmi dobre v tej Plzni, ako to jeden tréner rozprával, keď niekto priberal, tak je ti veľmi dobre v Plzni, je ti veľmi dobre. Ale mne bolo asi teda tiež dobre a končil som asi na 82 kg. A dneska? Dneska 2 roky do konci kariéry mám 82,5, takže bol som už aj na 85, ale mám približne stejnú váhu ako keď som kariéru končil, takže stojí to trošku viac driny, ako keď som bol futbalista, ale váhu si zatiaľ držíme. Ja ťa práve vídam, když prídem ráno do práce na 8, tak máš už za sebou běh po štruncových sadech. Jak často vybíháš? Ako kedy by som to nazval, ale menil sa môj denný rytmus po kariére. Bolo to trošičku ťažšie nabehnúť na to zaužívaný rytmus. Máte 20 rokov alebo 15 rokov, všetko podľa tomu, aby to telo bolo pripravené, ten výkon, aby ste podali na tom ihrisku. Takže nestaráte sa o to, aby ste sa cítili dobre z pohľadu športu, že nič nerobíte, pretože vždy na tom ihrisku tá fyzická záťaž bola. Takže to sa zmenilo a prinútiť sa do toho, naučiť sa do toho, nie už len starať sa o seba, ale starať sa o svoje telo s tým, že som sa zaradil medzi v úvodzovkách, nerad to hovorím, ale bežných ľudí, ktorí musia chodiť, musia trénovať, alebo chcú trénovať, chcú sa športovať, chcú sa hýbať a tým si udržovať zdravý životný štýl. Tak musel som sa to aj ja naučiť, nebolo to jednoduché, ale chvíľu mi to trvalo, ale naučil som sa. Dneska je to pre mňa bežná prax prísť ráno na štadión, ísť si zabehať alebo vložiť do toho niečo pre svoje telo. Takže som rád, že som sa to naučil. Tak, ty by si nejradši vletel do zápasu, ale ideální možnosť je vletieť do toho na tréningu. Jak často sa zapojíš? Tak musím povedať, že občas sa zapojím do, keď nám niekto vypadne, že si nedokážeme naplánovať ďalšieho hráča, že pred tréningom ráno hodinu alebo pol hodinu alebo dokonca na tréningu vypadne nejaký hráč kvôli zdravotnému stavu, tak sa zapájam ako nie chodiaci kúžel, ale snažím sa, aby som si to svoje meno obhájil, ale je to čím ďalej, tým ťažšie medzi hráčmi, ktorí sú aktívni, ktorí sú pripravení, ktorí sú bežecky našlapaní, nie dobrí futbalisti, tak je tam ťažké sa pohybovať, ale o to viac si to potom užijem a snažím sa ten futbal si v týchto okamihoch ešte užívať aj ako hráč. Ešte mi zaujala tá váha, si říkal, že máš vlastne jenom půl kila navrch, než co si mýval, co by hráč. Měl si niekdy problémy s váhou? Nemal som nikdy problém s váhou, to je viac menej zase takú perličku z prvých troch dní som si prvýkrát v živote povedal, že celý deň nebudem jesť. Celý deň nebudem jesť, bolo to asi nejakých 30 hodín, kedy som dokázal vydržať bez jedla. Nikdy v živote ako hráčovi sa mi to nestalo, pretože to telo muselo byť pripravené, muselo mať silu, energiu na ten tréning. Teraz som to skúsil a je to veľmi zaujímavý poznatok pre mňa z pohľadu toho, ako to telo reaguje na tie prísun, respektíve neprísun tej potraviny. Takže z pohľadu váhy snažím sa niečo podobné skúšať, vymýšľať, zisťovať, ako funguje telo, ako reaguje, aby som si vytvoril niečo, čo som ako hráč nikdy nemohol, pretože to telo muselo byť pripravené, muselo absolvovať nejaké raňajky, muselo absolvovať nejaký prísun potraviny, aby bolo nabité na ten tréning. Teraz to tak až nie je a skúšam nejaké veci. Co si dopřával za odmenu?
Čo mi utkvelo z toho, tak prišiel som večer domov a bol prestretý stôl a mali sme, ja som si dal výzvu, že nebudem teda jesť celý deň a mali cez to všetko, nikdy za mňou nechodí a nikdy mi neponúka jedlo a prišiel s nakrájanou uhorkou. Tá mi voňala neskutočne, ako keby to bol nejaký nový druh uhorky a dal mi ju k nosu a ja som cítil vôňu uhorky ako nikdy v živote predtým, takže to mi z toho utkvelo a potom nasledujúci deň na raňajky, ktoré bolo, tak som si užíval ďaleko viac ako bežné raňajky. Takže je to určitý spôsob skúmania tela a mne sa to celkom zapáčilo, budem to praktikovať častejšie. A počul som o ľuďoch, ktorí to praktikujú vo svojom živote, v lifestyle, majú taký lifestyle, také nastavenie, že každý týždeň to absolvujú. A každý týždeň jeden deň to absolvujú, každý pondelok to napríklad absolvujú. A je to veľmi zaujímavé, čo sa týka prospechu voči zdravotnému štýlu, zdraviu. Vím, že když jsme na zápase Evropského poháru, tak většinou po zápase, když je úspěšný, tak kuchař, který s námi jezdí na ty hotely, tak má pro hráče připravenou svíčkovou, řízek. Co bylo pro tebe ta největší odměna? Jaký jídlo jsi si fakt schutí dal po zápase? Dan Kulář prozradil lázeňský oplatky, že si občas na pokoji uzobnul. Měl jsi něco takového v tašce? Nebo ještě zmíním Pavlovo oblíbený lovečák? Tak Pavel Horváth má hlavně tuňáka, který chodil po celé Evropě s námi a konzerva tuňáka absolvovala podľa mňa všetky výjazdy, ktoré sme my mali, alebo na ktoré sme lietali. To bol náš talizman, to si pamätám, čo sa týka mňa, tak ja som mal ako talizman to, že som si vypostoval a nikdy som nemal novú vec na zápas. To bolo pre mňa, že som nikdy nič netestoval už na zápas. Čiže či už to boli kopačky, alebo to bolo nejaké oblečenie, alebo som si vymyslel, že podporné prostriedky nejaké cukry, špeciálne nejaké gely, takže nikdy som netestoval, pretože nemal som s tým dobrú skúsenosť, zase som v kariére som sa to naučil, že ako náhle som si dal som dal niečo nové, tak nikdy sa mi nedarilo. A nie už z pohľadu toho, že či to bolo dobré alebo špatné, ale presne ako hovoríš, poverčivosť bola silná aj u mňa ako hráča a musím povedať, že som toto nepraktikoval. Teď se dostáváme k té hráčské kariéře. Vzpomínáš na ní? Když bys měl charakterizovat Marka Bakoše, jaký to byl hráč? Podle mě jako trenéra byl poctivý celý život, celou kariéru bol poctivý v tréningovom procese. Čiže keď prišiel na ihrisko, tak trénoval a nikdy neoklamal. Nikdy nezmenšil z 10 opakovaní na 9, z 10 na 8, z 10 na 5. Skôr by si ich dal 11, ale ani si ich nedal 11. Dal si ich vždy 10. Čiže to bola moja hlavná črta. A s tým, ako som išiel tou kariérou rok čo rok, do 25 rokov nepovedal by som, že bude hrať Marek Bakoš niekedy o titul, že bude hrať Champions League, že bude hrať v reprezentácii. Takže postupnými krokmi som prišiel až do Plzne, kde mi to Plzeň umožnila, ukázala a ja som, alebo Marek Bakoš ako hráč to využil. Strelil nejaké góly za v lige, v reprezentácii sa to nepodarilo, v lige, v Champions League, v Európskej lige. Takže postupnými krokmi sa dostal až možno na vrchol, pretože vrchol asi každého hráča je národný tím a Champions League, takže a hrať možno v takom klube, ako je FC Viktoria Plzeň. Takže na začiatku mojej kariéry alebo mojich 23-4 rokoch by som nepovedal, že svojím spôsobom Marek Bakoš môže hrať v takomto týme. Ja proto mám taký malý prekvapení. Ja som stejnou otázku položil i svojim bývalým spoluhráčom. Tak trochu horší zkušenosť a spomínku na tebe má Matúš Kozáček ako brankář. Baky bol strašný útočník. Gólmani ho neznášali. Dával im totiž zo všetkého góla. Či už na tréningu, tak i v zápase. Bolo to poctivý útočník, ktorý makal v každom zápase do poslednej minúty. Nevypustil žiadny súboj, či už to bolo v tréningu, alebo aj v zápase. Není náhoda, že dokázal dať 100 gólov za tak krátku dobu. Takže to je skúsenosť golmana. Ale vy ste proti sobě asi nikdy nenastoupili, ne? V mistrovském zápase. Občas som Kozivo teda gól dal, je to pravda, ale väčšinou len na tréningu. V jednom zápase
Dneska to už môžem povedať po určitom období, keď som hral za Ružomberok, on hral za Spartu. Aha. Tak sme hrali utajený zápas kvôli Tomášovi Žepkovi, pretože on tam mal nejaké problémy, že mal stop, zastavenú činnosť a my sme ako Ružomberok prišli na Spartu a hrali sme priateľský zápas a hrali sme asi 2-2, Kozy chytal, dal som mu gól, on si na to už nepamätá, ale ja si to pamätám, pretože som dal veľkému brankárovi gól. Ale hrali sme proti sebe, ja keď som hral v Liberci, tak som hral proti Plzni, prehrávali sme v Liberci 1-0. Asi 90. minúta to bola center do 16-ky. Nebolo vidieť dobre tú loptu dneska. Strašne silomocou som chcel dať gól. Chcel som dať Plzni gól, pretože som bol Plzeňák a chcel som proste streliť gól a to bolo moje... nie preto, že som sa chcel pomstiť Plzni alebo niečo podobné, ale ja som chcel tú Plzeň poraziť a prehrávali sme 1-0, ako som spomínal. 90. minúta, taký center. A ja som išiel silou mocou do toho a predpokladal som, zle som vypočítal led lopty a vyzeralo to veľmi hlúpo. Dával som, ako keby som dával malú domov Kozimu prsiami do ruk. Čiže som bol 3 metre od brány a ja som cez to všetko nemohol ten gol streliť. Aj keď som ho veľmi chcel streliť, vyzeralo to skôr, ako keby som to nechcel. Ale to spolu hráči v kabine potom? Ale bolo to nepríjemné, musel som to vysvetľovať, ale tí, čo ma poznali a väčšinou spolu hráči v kabine ma poznali, že som nikdy nič nejaké takýmto spôsobom nekalého, alebo že by som nechcel Plzeň poraziť, alebo tak. Videl to si proste známú tvár Matého. Ja som cítil známú tvár Kozyho a FC Viktoria Plzeň, že som mu chcel poraziť, chcel som streliť gól a nepodarilo sa mi to streliť proti Plzni gól. Aj keď som mal na to pár možností v dresu Liberca, ale tým pádom som ani gól Kozimu nedal, takže trošku ma to mrzí, ale na druhou stranu svedčí to jeho kvalite ako gólmana. Tak a poslední vzkaz, tady máme od jednoho spoluhráče, jestli tipneš, kdo to je? Zažili jste spoustu srandy, spoustu historek? Nevím, musíš mi pustiť. Ne? Kdo nesmí chybět v tej dekáde? Za mňa tam nemôže chýbať veľa ľudí. Ja keď si spomeniem na dekádu alebo ten spôsob, respektive tých hráčov, s ktorými sme zažívali to, čo, o čom sa bavíme teraz, tak ja tam mám 5 ľudí minimálne. Takže... Tak ťa pustím Pavla Horváta. Očakával som to. Tak na začátku jeho kariéry, když přišel do Plzně, jsem si říkal, co je to za důchodce. Malinký hrb a chyběla mu dvojka vpravo nahoře. Tak přesto přeze všechno se z něj stal, nebo to už byl samozřejmě, nevypadal, vynikající hráč, který byl hrozně důležitý pro mužstvo, nejenom tím, že dával góly, ale tím, že nechtěl nikdy prohrát a většinou vyhrál. Prostě dobrý hráč. Tak Horvý má na mysli si takovou tu legendární fotku z tvýho příchodu do Plzně. Tu si měl několikrát vylepenou v kabině. Mal som mu teda celé působení vylepené na městě. Horvý mi to několikrát povedal a keď jsme se bavili jako partia, viac lidí pri sebe, tak vždy túto spomienku povedal, ako si prišiel do Plzne, na akom aute si prišiel do Plzne. V akým aute si prišiel do Plzne? Mal som také staršie, dosť kilometrov najazdené Audi a sa mi smiala celá kabina, ale tak to bolo v tej dobe asi normálne, pretože Horvý bol človek, ktorý si robil zo všetkého a z každého srandu. A nakoľko som bol po operácii kolena, takže ešte som nebol fresh v nejakej kondícii a on mi to rozprával, že prišiel za trénerom Verbom a hovorím, čo ste to kúpili, čo ste to sem doniesli, veď to není možné, veď to nemôže za nás hrať fotbal a tak. No ale nakoniec sa podarilo zohrať mi s týmom a trošku napraviť svoju chôdzu a napraviť svoj chrbát, aby som bol trošku rovnejší, takže ja len o Horvým by som povedal, že to bol hráč, ktorý možno patrí medzi najlepších hráčov, s ktorým som hral, pretože keby som počítal, nerobil som si tú štatistiku, ale keby som to spočítal a niekto by si dal tú námahu, tak myslím si, že od 60% viac
60% a viac gólov mi prihral Horvý. Mm-hmm. Takže keď pozerám nejaké zostry z nejakých zápasov, nejaké góly a tak, tak vždy je tam Horvý namotaný a vždy, či už to bolo zo štandardky po štandardke, alebo nejaký šikovný pas za obranu, vždy tam veľakrát v tom figuroval Horvý a spomínam na neho ako okrem toho všetkého ako najlepšieho asistovača, mm-hmm. asistovača v mojej kariére. Myslím si, že on je aj v Českej líge, má najviac asistencií, takže možno som mu v to aj ja trošku pomohol, ale myslím, že na veľa, veľa gólov mi prihral práve Pavel. Pokud měl někdo pochyby o Markovi Bakošovi, který přišel do Plzně, tak velmi brzo si všem pochybovačům zavřel ústa. Mám na mysli kvalifikaci o Ligy mistrů v roce 2011, kdy ty si tu kvalifikaci zakončil se 6 brankama a nasměroval si Viktorku poprvé v historii do Ligy mistrů. Jak vzpomínáš na tohle období těch 6 zápasů, Pivniky, Revan, Rosenborg a potom Kodaň? Najväčšie pochyby o Marekovi Bakošovi som mal jasne, keď som sem prišiel, či sa tu uchytím, či budem zdraviť, ako budem fungovať, prídem do Českej ligy, troška zmena oproti mne ako Slovákovi, ako ma tu príjmu, ako to tu bude. Ale stretol som tým, stretol som klub, tým ľudí okolo, trénerov, ktorom veľakrát sa to už spomínalo, sadlo to ako riť na šerbel a proste išlo to vynikajúca partia, prvý rok víťazstvo pohára, druhý rok titul, následne postup do Champions League a už to bolo v toto obdobie, presne ako si spomínal, bol zabehnutý kolotoč, zabehnutý systém hry, hra, ktorej na tom ihrisku sme sa poznali, jeden vedel, čo robí druhý, či už to boli obrancovia a útočníci, všetci útočili, všetci bránili. Ja som bol na vrchu toho rozostavenia a veľakrát ma to triafalo, či už to bolo od Pavla Horváta, od Milana Petrželu, od Vencu Pilaže, takže bolo a ďalší hráči, ktorí ako nerád by som na niekoho zabudol, ale fakt bolo to premazané, namazané, každý vedel, čo ako bude robiť a preto ten výsledok bol taký, aký bol. Takže když ještě zmíním tu kvalifikaci o Champions League, nastal tam moment poměrně krizový. Byl to první poločas v odvětě s Rosenborgem Trondheim. Hodně se na to vzpomíná, trenér tenkrát říkal, že byla šílená bouřka v kabině, že vás musel probudit. Co se dělo? Pamätám si to, dokážem si to vybaviť, pretože nejaké tie silné momenty si dokážete v tej hlave uložiť a toto bol jeden z nich, pretože my sme nevedeli, čo máme čakať. Boli sme neskúsený tým v Európe a otvorila sa nám obrovská možnosť, že môžeme vyradiť Rosenborg Trondheim. Vyhrali sme tam 1-0, prišli sme domov. Pred našich fanúškov trošku ten štadión bol iný. Bolo, myslím, že len hlavná tribúna bola obsadená ľuďmi a nešlo nám to prvý polčas. Boli sme zakriknutí a na konca 40., neviem, 4., 3. minúte sme dostali gól. Na 0-1 išlo sa od znovu a vtedy tréner prišiel do tej kabíny a s vysokým tónom, by som to povedal, nám hovoril kľudné veci. Proste dostal do nás jeho emóciu, kedy nás chcel prebudiť to, aby sme hrali len ten futbal, ktorý vieme hrať. Kašlite na výsledok, to som si proste zapamätal. Kašlite na výsledok, ja chcem len, aby ste hrali tak, ako futbal viete hrať. A my sme na to ihrisko prišli a hrali a dokázali sme vyhrať ten zápas 3-2, mm-hmm. kedy to bolo obrovský úspech pre Plzeň. Myslím, že tu pršalo, bolo veľa, veľa vody na ihrisku, ale ten tým ukázal sílu vtedy v otáčanie, že kedy dokázal otočiť ten nepriaznivý stav a dokázal fakt ukázať, že ten tým za niečo stojí a že bude mať zaujímavú budúcnosť. Takže ten zápas, ako aj možno ďalšie v tomto období boli alebo sú hlboko vrité v mojej mysli. Takže když se mluvilo tenkrát o bouřce, nebo často se to zmiňuje, je to možná trošku nadnesený? Ty jsi to vnímal spíš, že to bylo něco, co vás prostě nakoplo, pozbudilo a nebylo to něco, co by vás, řeknu, že by se někdo urazil, že hraje špatně, že mu to nejde, ale ne. Že to mělo přesně ten efekt, který to mělo mít a možná je to špatně nazvaný bouřkou.
Tak ono, keď niekto zvýši hlas, tak sa rozprával o nejakej búrke, ale nebolo tam kopanie do nejakých predmetov, alebo kopanie do stola, alebo bitie tých hráčov, alebo zjapanie extrémne jeden na jedného. Bolo tam to, že ten trenér tam prišiel, zvýšil tam hlas. Ten hlas bol ako silný, by som povedal, ale bolo to mienené s nejakým určitým zámerom. Bolo to mienené do nejakých myšlienok, prečo by ste tak mali hrať a bolo to myslené na to, aby nezahodste to tým, že nebudete hrať futbal, čo na akú cestu sme sa dali. Takže, takže hrajte ten futbal a kašlite na výsledok. A keď budete kašľať na výsledok a budete hrať ten futbal, tak budete spokojní. A či ten výsledok bude taký, alebo bude taký, teraz to neriešte. Choďte na to ihrisko a hrajte futbal, aký viete hrať. Nebolo to povedané takýmto tónom. Mm-hmm. Tie decibely boli trošičku vyššie, ale zmysel to malo takýto. Následně přišla Kodaň a už ten zmíněný postup. Byl to dvojzápas nebo potom ta odvěta, která se hrála v Praze v Edenu, dalším, který ti jakoby zůstala v hlavě, na kterou si teďka vzpomeneš? Tak spomínam aj na ten zápas, ktorý sme hrali tam. Ja som tam nehral kvôli žltým kartám a sledoval som ho len z tribúny a my sme tam sfúkli toho supera 1-3 po fantastickom výkone a pripravili sme si tú pôdu na ten postup u supera veľmi dobre. Ale nebolo to tam úplne vyhraté, pretože 1-3 ten super bol kvalitný, bol... Myslím si, že najsilnejší z tých súperov, ktorí sme mohli v tom vylosovaní dostať. A mali sme trošičku obavy z toho odvetného zápasu, ako budeme reagovať, pretože to bol asi 5. 6. zápas alebo 7. zápas v Európe tohto tímu pred a otvárala sa mu obrovská šanca postúpiť medzi smotánku európskeho futbalu. A ten týždeň alebo tých pár dní, kedy sme sa na to mali sústrediť alebo mali sme to pred sebou, nebolo vôbec jednoduchý. A ten zápas aj tak zo začiatku vyzeral. Nakoniec sme zase nabrali v sebe nejaké tie síly, kedy sme zahodili už všetko, že prehrávali sme 1-0 a išli sme druhý polčas na ihrisko a zahodili sme nejaký rešpekt, zahodili sme to, čo sme sa báli, že by sme mohli ten zápas nejak stratiť. A nakoniec sme ho otočili, vyhrali sme 2-1 a postúpili sme do Champions League, takže pre mňa ďalší zápas, na ktorý si veľmi dobre spomínam, možno ako jeden z tých najlepších vo svojej kariére. Tohle byly veľký zápasy, ohromný tlak na hráče, na trenéry, na celý klub. Čím ses dokázal odreagovať v těchto chvílích? Tak je to veľmi dôležité, aby ste našli niečo, čo vám pomôže nemysleť na futbal. A vypnúť ten mozog, to sústredenie, ten tlak, ktorý vám ten futbal, tie úspechy aj neúspechy prinášajú. Takže ja som chodieval v tú dobu pravidelne na ryby, chodil som vypnúť, najradšej som bol sám pod na nejakom jazere a aby tam nikto okolo mňa nechodil, sústredil som sa len na tú rybu, ktorú som chytal a pomáhalo mi to vypínať a sústrediť sa a zrazu som tam sedel 5 hodín a ani som nevedel o tom, že je 5 hodín za nami. Myslel som si, že som tam hodinu, takže ten čas tam letel úplne extrémne a dokázal som v prírode vypnúť natoľko, že som nerozmýšľal o futbale a potom, keď som sa vrátil na tréning alebo na štadión, tak som bol nabitý energiou. Z toho rybaření sa stala pomierne zajímavá tradice, záliba pro víc lidí v kabině. Kdo s tebou vyrážil? Vím, že Horvy s tebou asi vyrážil, ale kdo tam ešte byl? Tak v tom období sme chodievali s Horvým, občas išiel s nami, išiel sa pozrieť Čišo, išiel sa pozrieť Limba, aj Hubňa chodieval potom pravidelnejšie na ryby a Milan Petržela prišiel sa pozrieť. Ale oni boli aký skôr taká party, akože prišli, posedeli sme, podebatovali, ale takí aktívni lovci, možno Horvy, možno Hubňa boli, že mali aj svoj výstroj a vedeli,
keď už aj, že by tam možno išli sami, ale ako hovorím, stretávali sme sa tam potom viacerí a v prírode tiež sme si vedeli nájsť miesto, kedy sa stretneme a pobavíme sa nielen o futbale, ale aj o iných veciach. Takže, ale keď už som mal ísť na ryby, tak najradšej som chodil sám, lebo tam ste to úplne vypli a sústredili ste sa len na to, čo na tých rybách máte robiť. A to si chodil rád třeba před zápasem, dva dny před zápasem, anebo naopak po zápase, aby ty emoce z tebe... Většinou jsem chodieval po zápase, pretože pred zápasom som nerád chodieval z pohľadu toho, že keď si sadnete na stoličku a sedíte tam 5 hodín, tak z pohľadu tej fyziológie kondiční tréneri by vám asi povedali, že nie je to moc ideálne a cítite sa viac unavený ako po zápase. Takže tiež som to musel si odskúšať, tiež ma to stálo nejaké zápasy, nejaké horšie výkony z pohľadu toho, čo som robil pred zápasom, ako som sa pripravoval na ten zápas a potom som mohol zúročiť tie svoje skúsenosti s tým, že na tie ryby som pred zápasom nechodil. Kromě ryb musím prozradit, že jsi měl ještě sliepky, nebo ještě pořád máš? Tak to se objavilo v nějakém asi 2015 roku, kdy člověk v té kariére hledá různé možnosti zlepšování sa a zlepšování stravy, zlepšování výživy, kdy můžete do seba dostat nějaké zdravšie věci z dlhodobějšího hlediska a svítlo mi nápad, že by som si mohol spraviť svoje stádo v úvodzovkách sliepok a spolu s kamarátom sme si postavili kurník a kúpili sme zo pár slepíc a došlo to až do toho, že minulý rok som si pestoval vlastné kuriatka doma v garáži a minulý, predminulý rok tiež niekedy sa to podarilo uchmatnúť líške, keď sme to dali do prírody a niektoré aj prežili. Takže ja som taký prírodnejší typ, ja mám rád prírodu a to, čo ma môj dedo naučil, keď som bol malý, a pestovať a starať sa o rôzne kačice, o kuriatka a podobne, tak to vo mne zostalo a zase má to aj druhú výhodu, že dneska, keď zoberiem svojho trojročného syna a keď bola moja dcéra mladšia, tak som ju zobral, ukázal som jej, že vajíčko sa nerodí v obchode, ale že si ho môže vypestovať sama. Nosil si někomu vajíčka do kabiny? Trenérům třeba? Trenérům jsem nenosil a to byla možná chyba, ale potom jsme se spojili s Matušem Kozáčíkom, ještě jemu jsem něco doniesol, alebo doktorovi jsem doniesol, čiže ten, kdo mal rád vajíčka, dobré vajíčka, bylo jich dost, tak nemal jsem problém. Nikdy jsem ty vajíčka nepredával, aj keď bylo období, že jsem za týždeň mal 100 vajec. Ráno omeleta a pak míchaný vajíčka druhý den. Ale pravidelně jsem tieto vajíčka jedol a boli, musím povedať, že sú fakt iné ako tie, čo si kúpite v obchode. A nie je to teda fráza, ale je to fakt realita. Tie vajíčka sú dobré. Ešte se vrátim k fotbalu. Tak si to zmínil na začátku. Reprezentace, klub ligových kanonýrů. Více jak 100 ligových gólů. Hrál si Champions League s Viktorkou. A získal si 4 mistrovský tituly. Který z těch titulů ti nejvíc utkvěl v paměti? Tak mě utkvěl v paměti ten první. Bylo to velké překvapení, co se týká prvého titulu. Ten štart si dneska pamätám, ako sme štartovali tú sezónu. Ja som prišiel po zranení kolena a prvý zápas s Olomoucom doma 2-2. A potom som sa musel liečiť, mal som problém, čiže určitú dobu som nehral. Takže ten prvý mi utkvel v pamäti nielen z pohľadu toho, ako sme dvíhali ten pohár, ale z pohľadu tej celej sezóny, aký bol vyvíjaný. Nie tlak, pretože my sme neboli favoriti na titul a na začiatku sezónu nikto neriešil, že by sme mali byť prvý, druhý, tretí a že by sme sa chceli niekde do pohárov dostať alebo pri tie pohári a to sme riešili, takže nejaký tlak sme si nepripúšťali, postupne sa vytváral a sami sme si ho na seba vytvárali našimi výkonmi.
prvý zápas sme remizovali a potom sme vyhrali, myslím si, 10-12, úplne presne už neviem, za sebou zápasov, až na konci tej jesenej časti sme trošku zbrzdili a tam sme nejaké body stratili, ale už sme boli prví a už sme mali nejaký náskok a už sa o nás začalo hovoriť, že sme zaujímavý tým a môžeme dosiahnuť titul. Champions League, kapitola asi sama o sobě, když bys měl vypíchnout něco, co máš do dneška v hlavě, vryto, když jsi si řekl, tak tohle jsem dosáhl a já teď hraju na Barceloně nebo na AC Milan, nebo jaký byl ten moment? Znělka Champions League, to je prostě, když se postavíte na to ihrisko a zahrá vám to do uší, tak zamrazí vás a poviete si, tak ten futbol, stálo to za tu drinu a malo to zmysel a dneska tu můžete stát a hrát proti najlepším hráčom v najlepšej organizácii na svete, takže za mňa jednoznačne. Tohle všechno, o čem sa bavíme, tak u toho vždycky byli skvělí viktoriánskí fanoušci, kteří ten tým hnali, ty si měl s fanouškami, nebo pořád máš podle mě skvělej vztah. A končil si kariéru ve chvíli, kdy byli ochozy plní. Teď už skoro rok fanoušci nemůžou do hlediště. Říkáš si, tyjo, zaplať pánbů, že nemusím tohleto prožívat. Tohleto období těžký, bez fanoušků, zápasy v tichu. Ťažko k tomu sa vyjadrím, pretože nehral som ani jeden ligový zápas, alebo ten zápas, kedy o niečo ide bez tých fanúškov. Dobre, možno na Fenerbahče, kedy stopli tých fanúškov nejaké veci, ktoré sme nemohli ovplyvniť, alebo oni nemohli ovplyvniť. Ale reálne som takéto dlhodobejšie absolvovanie zápasov bez fanúškov nezažil. Myslím si, že je to frustrujúce pre ľudí, pretože nemôžu ísť na ten futbal a sledujú ten život toho klubu, toho svojho klubu pravidelne. Boli na to naučení celý život a je to pre nich veľmi ťažké. Na druhú stranu je to veľmi ťažké aj pre hráčov, kedy tú podporu od tých fanúškov a veľakrát sa rozpráva ako vo frázach, že 12. hráč, ten fanúšik a že podporovali nás fanúškovia, cítili sme to a tak, ale teraz je to fakt cítiť na tých hráčoch, že ten fanúšik chýba na tom ihrisku, že ten na tom štadióne, že proste tá podpora, tie emócie, ktorý vytvorí tá masa tých ľudí, sú veľmi dôležité pre tých hráčov alebo tých ľudí, ktorí sa pripravujú na ten zápas a sú v tom zápase. Takže pre mňa je to zložité hodnotiť a som z toho smutný, že je to takto dneska na tých štadiónoch vyzerá, aj keď doba je taká, aká je, ale z pohľadu toho futbalu to je pre mňa smutné. V tvém životopise fotbalovém mě zaujala jedna věc a to bylo roční angažmá v Rusku v Jaroslavli. Jaká to pro tebe byla zkušenost? Asi i po životní stránce, nejenom po té fotbalové. Zaujímavá z obi dvoch strán, pretože nevedel som si predstaviť, ako funguje Rusko, obrovská, jedna z najväčších krajín na svete a zrazu som tam prišiel, zrazu sa tam u mňa starali, zrazu som tam hral futbal. Bolo to veľmi zaujímavé hrať proti top ruským tímom, proti najlepším ruským hráčom a možno aj dobrým európskym hráčom, ktorí chodievali hrávať do Ruska a naučil som sa tam to, že musí sa človek postarať sám o seba. A keď sa bude sám o seba starať, tak môže byť úspešný. Nikto sa o vás v zahraničí nestará, nikto nechodí za vašim zadkom v úvozovkách a držiava, že môžeš ísť sem. Ale proste staráte sa sám o seba, naučil ma to starať sa samého o seba a naučil som sa zase jazyk, naučil som sa nejakú kultúru, ako ľudia tam žijú z pohľadu života a bolo to veľmi zaujímavé ročné angažmá pre mňa. Když se ještě podíváme na to, ty můžeš srovnat jednu věc a to je zázemí pro fotbalisty. Rusko už je to 15 let, ty jsi přišel v roce 2009 na Viktorku, tady byl starý stadion. Když to srovnáš s dnešní Dusan Arenou, která nabízí, co týče fyzioterapie, posilovny, tréninkové hřiště, které je vyřívané a víceméně veškerý komfort, jak tohleto srovnání vidíš? Nebo kam se to posunulo vlastně? Myslím si, že sa to posunulo v štandardný európsky klub. Ja si myslím, že
FC Viktoria Plzeň je dnes, čo sa týka štadióna, čo sa týka materiálnych vecí okolo klubu, jeden štandardný profesionálny klub, kedy je všetko podmienené tým, aby hráč sa mohol zlepšovať. Mm-hmm. Respektíve nastavené na to, aby sa hráč mohol mm-hmm. zlepšovať. A ten hráč tu má veškeré podmienky na to, aby mohol byť lepší a lepší rok čo rok. Či, mm-hmm. či je, ako si spomínal, či je to od trávnatých ihrisk, či je to od krásneho štadióna, či je to od vybavenie posilovní, vybavenie rehabilitácie, starostlivosť, doktorská starostlivosť. Takže kopec vecí, kopec zaujímavých vecí pre hráča, ktorý keď sem príde, tak je len nastavený na to, že môže sa zlepšiť a môže byť lepší a lepší. Uh-huh. Ty si zažil škváru niekdy? Samozrejme, som zažil škváru a vyškrabávanie škváry z kolena a Francovka kefovanie pekne. A prišiel som doktorovi, dal mi inekciu pod zodraté koleno a vyškrabal mi tam uh-huh. škváru, ktorá sa mi tam usadila pri mojom štýle hry veľmi často. Takže škvára, zažil som ju, dneska mladší hráči nevedia, čo je škvára, ale ja si myslím, že je to zaplať pámoch, je to super, umelé trávy sú super, sú rovné, môžu sa hráči na nich zlepšovať, je to pre nich zaujímavé, komfortné a ja som len rád. Mě zajímá, jestli si někdy nějakýmu hráči řekl, ale já jsem začínal na škváře, hrál jsem Ligu mistrů a ty teď máš ty podmínky nesrovnatelný a váš si toho, nebo jestli něco v tom směru někdy proběhlo? Tak je otázne, či to ten hráč dokáže pochopit, pokud na té škváre nikdy nehrál a já jsem nemal rád, keď mě rozprávali starší hráči, čo vieš, jako za nás to bolo a my jsme to hrali takto a takto a teraz vy to máte ľahšie. Já jsem nie toho názoru a já sa snažím s hráčmi baviť o tom, ako môžu byť lepší, ako sa môžu zlepšiť a nie z pohľadu to, čo som ja hral, ale z pohľadu to, čo hrajú oni a ako môžeme zlepšiť ich. Takže tohto sa snažím vystríhať, ale občas ma to teda napadne, ale nebavím sa o tom s hráčmi. Už si cítiš teďka plnohodnotne ako trenér? Už si prepnul z toho módu hráč? Teď už som trenér. Už mám licenci, tak už si môžem byť trenér. Tak už som rok a pol trenér a to už možno hráči by vedeli povedať, či som sa nejak zmenil alebo nezmenil sa. Ja mám pocit, že som trenér a už ho mám, dá sa povedať, ako som presedlal, možno po jednom, dvoch mesiacoch sa to už menilo a snažím sa byť trenér, ktorý môže niečo naučiť toho hráča a či už je to z pohľadu mojich skúseností, alebo z pohľadu toho nejakého štúdia, alebo z pohľadu skúseností top trénerov, ktorých som zažil ja vo svojej kariére, tak snažím sa to dať nejako dokopy a pomôcť tomu hráčovi, aby sa mohol zlepšiť, aby mohol byť lepší, aby dneska bol horší ako zajtra. Takže když po zápase ze hřiště, jdeš tím hráčským tunelem, tak už neodbočuješ doleva do hráčské kabiny, ale automaticky se svými kolegy pěkně doprava do kanceláře. Nějaký měsíc to trvalo, ale někdy, aj teraz, když jdem z rehabilitácie a bavíme se s hráčmi, občas zalezem do hráčské kabiny a připomíná mi to, že jsem do té hráčské kabiny pravidelne chodieval, takže občas sa stane, že vás sa hodíte do minulosti a na niečo spomínate, ale už častejšie zatáčam do tej trenerskej kabiny. Říkal si, že sa snažíte s celým trenerským týmem zlepšovať hráče, ale ty pracuješ i na sobě, kromě toho, že ráno běháš, tak občas máš sluchátka a chodíš na angličtinu, nebo máš online angličtinu, takže i v tomto směru se posouváš. Ty si čet knížky i po cestách ze zápasů, v letadle si měl tak angličtinu otevřenou. Je to o tom, že ľudia, ktorí sú okolo teba, tak sú obrazom teba a môžu ťa inšpirovať a mňa ľudia okolo mňa inšpirujú dlhú dobu a ja som len rád, že môžem pracovať s tými ľuďmi, ktorí sú okolo mňa a nie je to len na štadióne, ale je to aj mimo štadióna, takže ja sa snažím vzdelávať, snažím sa niečo naučiť, pretože keď som hral futbal, snažil som sa naučiť hrať lepšie futbal. Keď som sa stal
trénerom, tak sa snažím byť lepším trénerom, aby som bol lepší a lepší, aby som mohol pomôcť viac a viac. A či je to o angličtine, či je to o tom, že si človek pôjde zabehať, že keď si pôjde zabehať, tak môže zase mať mozog pripravený na to, aby sa mohol viac naučiť, alebo sa môže človek otužovať. To som sa tiež naučil po určitej dobe, kedy ako hráč som nemohol vojsť do studenej vody a dneska to nie je problém. Takže snažím sa byť lepší a lepší ako tréner, ako človek a ako otec a manžel, a ja verím, že to vydržím a tá energia, ktorú do toho dávam, tak príde s nej výsledok to, že bude človek, že budem šťastný, a o to dneska ide, aby človek bol šťastný. Je pravda, že už tady, nebo že nyní na stadionu trávíš víc času než ako hráč? Je to pravda. Ja dneska prídem ráno, odchádzam večer v úvodzovkách a to som sa tiež naučil a neprišlo to tak, že som dneska skončil ako hráč a zrazu som tomu venoval, že som 12 alebo 20 hodín alebo 18 hodín venoval trénerstvu. Tiež som sa to naučil a dneska je to pre mňa prirodzené. Rodina si na to zvykla, ja som si na to zvykol, moje okolie si na to zvyklo, takže a mňa to naplňa, ja som šťastný. Takže dneska trávim na tom štadióne o mnoho viac času ako hráč. Mm-hmm. Taková zajímavosť, videl som ťa, že sleduješ dokument o Manchesteru City. Trendy třeba i v anglické lize, v Premier League. Je to tvoje inspirace? Je to určitý spôsob vzdelávania, keď vidíte, ako niekto pracuje, a nie je to Manchester City, ale sú to aj iné rôzne videá, články, vzdelávanie. Tak človek sa snaží, keď chce byť lepší, tak sa snaží nejak to nájsť a chce sa trošičku posunúť v tej svojej kvalite, takže či už je to Manchester City alebo Tottenham, dneska máte kopec zaujímavých dokumentov o športových star, o športových tréneroch, o športovcoch, ktorí prešli s tou kariérou, ako sa chovali, akých mali trénerov, čo tí tréneri im rozprávali, takže sú to zaujímavé témy a človek sa snaží byť informovaný o tom. A už je potom len na vás, ako na človeku, respektíve na trénerovi, ako to dokážete využiť a ako to dokážete dať do toho svojho profesionálneho života. Bavíme sa o tom, co ťa v živote inspiruje, co ťa inspirovalo ako hráče, teď ako trenéra. A je tady jedno jméno, ktoré ťa určite inspirovalo v mnoha smerech. Marián Čišovský. Máro, a přidej nejakú historku, co ste s Mariánem prožili a na co strašne rád spomínáš. S Čišom sme prežili veľmi zaujímavé veci ako rodinný, sme sa navštevovali pravidelne, trávili sme Silvestri spolu, dá sa povedať 5-6 krát, kopec zaujímavých príhod sa tam stalo, ale jedna, čo mi napadla, keď nás vlastne tréner Vrba túto chytil pri odchode zo štadióna, my sme po zápase úspešnom v Európskej lige chceli si zahrať ešte nohejbal na tenisových kurtoch a jediný alebo medzi dvomi hráčmi, ktorého tréner čapol, bol Čišo, a možno keby to nebol Čišo, tak by to tréner riešil výrazne dôraznejšie, ako to vyriešil, pretože Čiša nebolo možné protrestať. A keď sa spýtate trenera Vrbu, že koľko trestov dal Marianovi Čišovskému, tak i tým bol Čišo fantastický, že nikdy nebol potrestaný a nebola možnosť ho potrestať. Takže človek má kopec spomienok na Mariana, či už v tom, čo mu dal a čo mu dal ako človek a čo si s ním prežil, či už ako hráč alebo ako ten spoluhráč. Takže preto navždy ostáva v mojom srdci a ako hovorím, veľakrát sa s ním bavím a veľakrát sa pýtam, čo by si spravil ty, kamarát môj, a čo by si v tomto momente vykúmal, mohol by si mi to poradiť. Takže to je o Marianovi Čišovskom.
Takže Marku, děkuju za tuhle hezkou vzpomínku, děkuju, že jsi udělal čas a hlavně, že se to bude Viktoriánům líbit. Tak doufám, že jsem vás moc nezdržal mojím rozpráváním a doufám, že kopec Viktoriánů mi bude rozumět a i ty Vašku, doufám, že jsi mi dobře rozuměl a keď nie, tak na budouce to můžeme spravit v češtině, ale bude to trvat trošičku dlhšie, lebo moja čeština za 12 rokov, alebo za 11 rokov, kedy jsem v Česku, tak není stále ideálna. Je to jedna z častí, na které by som sa mohol zlepšiť. Jsi na tom jako Matuško Záček, který přepíná poměrně jednoduše? Kozy je úplně někde jinde. To je lingvista na pohľadanie a má fantastickou češtinu, slovenčinu a angličtinu. Já se k tomu budem snažit za určité období přiblížit. Marku, děkuju a Viktoriáni, vám přejeme hezký poslech. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých fanúškov a verím tomu, že budete čo najskôr na štadióne, aby ste nás mohli pozbudiť.